Obaja vieme, čo je tu v stávke. Ja to viem lepšie. Je mi jedno, kto čo vie. Pokiaľ niekto vie, ako sa do zetra dostať z tejto diery. Nie! Daj si pozor! Stále som tu šéf. Tá ženská je šialená. Dám ti, keď sa dostanem von, prisahám! Prison Break. Útek z väzenia. V sobotu o 20:00 na WAU.